Milé deti, pani riaditeľka, kolegové učitelia, naše babičky, vás všetky pekne vítam na spoločnej modlitbe Svätého Ruženca. Tak ako tam je úmysel, že jednotu a pokoj vo svete, a dnes je to také veľmi dôležité, ale to je dôležité vždy, a mnohí svätí povedali, že jednota a pokoj, viete, kde začína? V vašom srdci. V srdci to začína. Tam musí byť pokoj. Keď tam budete mať pokoj, tak budete pokoj mať aj vo vzťahoch, pokoj vo svojej rodine, pokoj bude vlastne v spoločnosti, vo svete. A tam to musí začať z nášho srdca. Tam sa budeme modliť aj za seba, ale budeme sa modliť aj za tých najbližších. Možno máte v rodine tých, ktorí potrebujú vlastne vaše modlitby. Je to škola, ktorá potrebuje naše modlitby. Keď som pozeral ráno o Svätom Ruženci, výroky slávny, tak sa mi ľúbili dva výroky. Myslím, Pius X povedal, že modlitba Ruženca, to je zverenie našich starostí dvom milosrdným srdciam. To je Panna Mária a Ježiš. Tak im zverte všetko, čo máte vo svojom srdiečku teraz. A Matka Teresa to ešte krásne povedala, že prečo sa máme modliť Ruženec? Že preto, lebo to je taká pavučina, keď budeme stále splietať tú pavučinu, tie zdravá sa dookola, tak premôžeme aj tigra. Že takú silu má vlastne Svätý Ruženec. Tak dnes naozaj vložiť do Ruženca všetko, čo máte vo svojej srdiečka. Hlavne sa modlite za ten pokoj vo svojom srdiečku, aby ste videli aj vy prinášať pokoj do tohto sveta. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ježiš, ktorý pre nás sa krvou potil. Ježiš vedel, že čoskoro bude veľa trpieť. Odišiel na Olivovú horu, aby sa modlil. Jeho najlepší priatelia boli s ním. Pre Ježiša by bolo útechou, keby pri ňom učeníci bdeli a modlili sa s ním. Ale za každým, keď sa k ním vrátil, spali. Drahý Ježišu, chceme sa s tebou modliť, utešovať ťa a prosiť o odpustenie za všetko zlo, ktoré sa kvôli hriechu deje vo svete. Modlíme sa za všetkých ľudí, ktorí vnútorne alebo navonok trpia. Ježišu, prosíme ťa, potešuj ich. Modlíme sa za všetkých ľudí, ktorí sú nespravodlivo osúdení, prenasledovaní pre svoju vieru a musia znášať ťažké utrpenie. Ježišu, prosíme ťa, posilňuj ich. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Ježiš dovolil, aby sa mu to všetko dialo. Nebránil sa, povedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Ježišu, Ty si skutočný kráľ neba a zeme. Modlíme sa za všetkých vládnúcich a mocnárov, ktorí zneužívajú svoju moc. Modlíme sa za pokoj vo svete. Ježišu, prosíme ťa za všetkých smutiacich, modlíme sa za najmä za všetky deti, ktoré už nemajú rodičov a za všetkých rodičov, ktorí stratili dieťa. Ježiš na kríži nás všetkých zveril svojej matke. Modlíme sa za všetkých ľudí, aby zakúsili Božie milosrdenstvo a materinskú lásku Panny Márie a odovzdávali ich ďalej. Zasvetenie detí Pane Márie, Mária, Matka moja, plný radosti prichádzam dnes k Tebe, aby som Ti celkom daroval svoje srdce. Darujem Ti aj všetko, čo mám a čo robím, celý svoj život. K Tebe chcem priviesť všetkých, ktorých nosím vo svojom srdci. Milé deti, vám ďakujem za toto krásne spoločenstvo.
Pozerám na tie naše babičky, tam poukriali riadne, sa tešia z vás. Ja si spomínam na pána kostolníka, takto pred rokom sme tu s ním robili rozhovor o Svetom Ruženci a on dve veci také pekne povedal. Keď mi sa ho pýtali, že či sa modlí ruženec, on to tak pekne povedal, že to je, to má akože v náplni svojej práce, ako kostolníka, modliť sa ruženec. A keď mi sa ho spýtali, že čo povie na to, že sa, že boli deti v kose sa modliť, tak on zasa tak úžasne tak povedal, hovorí, že to je jeho radosť, že sa z toho teší, keď vidí, že v kostole sú deti a modlia sa, zvlášť keď sa modlia za jednotu a pokoj. Tak dávam na záver požehnanie a vám sem poďakujem za to pekné spoločenstvo. A odchádzajte naozaj, že ten rúženec on sa neskončil. Tak ako Sveta Omša, ona pokračuje ďalej v našom živote. Aj rúženec, on má ďalej pokračovať v tom našom živote. Máte ísť ako vlastne takí nositelia naozaj pokoja, jednoty a lásky. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Bohu vďaka. Pani riaditeľka, tak my sme sa tu stretli v takomto hojnom počte pri príležitosti dňa Milión detí sa modlí rúženec. Čo si ty myslíš, čo je vlastne takým cieľom tejto akcie? Tak to dnes je veľmi dôležité, jednota a pokoj vo svete a ja som veľmi rada, že aj naša škola sa do tohto zapojila a stala sa takým nositeľom tej jednoty, pretože sme všetci žiaci, aj učitelia sa zišli a aj s časťou vlastne občanov Tepličky nad Váhom sa pomodlili rúženec, ktorý vlastne je takou obetou za to, aby sme sa zjednotili a boli takými aj my nositeľmi takého pokoja a mieru. Ďakujem veľmi pekne. A teraz by som sa ešte opýtala aj našich žiačok z našej školy, základnej školy Žofie Bosňakovej, aby nám trošku bližšie priblížili tento deň a teda ako sa im predmodlívalo. Takže ktorá z vás by chcela možno začať ako prvá? Klárka? Nebolo to vôbec stresujúce, to si len na to treba aj zvyknúť a bolo to také, že prvý zážitok. No pre mňa to bol aj stres, lebo ja som nevedela, že koľko mám, že koľko som sa pomodlila tých desiatkov. No proste ja som to nevedela, tak som sa bala. Bol to trochu stres, ale všetci sme to zvládli, takže to je dobre, že sme to zvládli. Bolo to stresujúce, ale uklonila som sa tak, že som si povedala, že keď Ježiš utrpel za nás, tak aj ja utrpím ten stres za ňoho. Krásne. Dobre, Adelka. Výborne. Chcela by ešte Miška niečo povedať k tejto akcii? Či si už mala takúto skúsenosť pomodliť sa rúženec pred toľkými aj deťmi, aj učiteľmi? Alebo teda, že či toto bolo prvýkrát? Ja som už aj minule, aj som sa už modlila, tak druhýkrát to už nebolo pre mňa vôbec stresujúce. Tak, no. Dobre, ďakujem pekne. A vidíte aj taký nejaký ten zmysel alebo cieľ, že prečo sme sa tu stretli? No, prišli sme sa tu pomodliť za jednotu, za mier a aby sme sa aj my všetci zjednotili, čo sme sa tu prišli modliť, aj všetci ľudia na svete. Ďakujem veľmi pekne, dievčatá, že ste to tak krásne aj mali prichystané a že ste nás prevádzali modlitbou a teda, že sme sa tu všetci mohli takto pekne zjednotiť. Ďakujeme.